Boli mariť. Poďte sa, že zjeba, zjebu. Daj, baba, zapete. Šišia. Chápeš, ne? Akože Mad Monk. Ne. Ty máš, jaký je im Dominik? Ticho, to sa mi nedarí iba. V strese. Čakaj. Pozri teraz. Nedá sa hrať s tým. Za tebou nesta, žabede! Ale veď rob niečo, ty p***o zviebaj, starý jeb... Ty kde si? Ty si kde? Že ty si v zóne. Ale však ide pre svojho. Nekryč do piči, nekryč do, buď tam utnem! Čo, ty nevieš iné hrať hry, ak Apex, ty k***o, či čo? Však to je to isté! Však ale ty nehráš podľa mňa! Ja som dal dvoch, ty stál nula. No to nie je nejaký to iný rozhod, keď ty starý k***peč a ty! Čakaj. Jak sa on volá? Zarob si na Unban, Samo. Čakaj. Ban. Samuelis 28. Čo je ďalší? Môže si zrobiť smurfa, ty nula. Samko napísal peknú správu do chatu, teda do Umbane Quest. Čo tam napísal? Čo tam napísal? Milý Dominik, sú to už hodiny, ktoré uplynuli od môjho písania v chate. Prednedávnom som si pozeral príspevky z Redditu a spomínal na tie bláznivé časy, ktoré sme tam spolu zažili. Tieto spomienky ma doviedli k tomu, že ti teraz píšem tento list. Chcel by som ti znovu napísať v chate. Pomaly už aj neviem, ako vyzerá tvoj chat. Týmto by som sa ti chcel ospravedlniť za tie zlé veci, ktoré som ti priviedol a za to, že som ťa stream snipoval v hre Fortnite. Už sa to nebude opakovať, výkričník. To je kot. Mali Samo, jaký list napísal. Mali Samo, na rozlučku. Mali Samo lepší list, jak na slohu. No. Tak no, daj môžeš. Francúzske, daj nejaký francúzsky. Je ma passion, že zde ma fiu, že ma passion, že zde piť. Jak dlho resuješ? 10 sekúnd. Nestihol som učko. Rozjeba. Ty f***a! Target sensitivity. Pomôž mi! Vidím! Kde sú? Padám! Ty si taký f***ot! Šišia ty do p***a. Zmenši si hlavu.